Na 3. adventnú nedeľu 14. decembra 2025 sa uskutočnilo posvetenie obnoveného a zrekonštruovaného oltára v kostole Evangelickej cirkvi Augsburského vierovyznania v Štrbe. Evangelický farár Stanislav Baloc privítal veriacich a hostí, medzi ktorými boli biskup východného dištriktu Peter Mihoč, senior tatranského seniorátu Roman Poruben, farárky zo susedných obcí Važec a Mengusovce Jana Velebírová Hudáková, Emilia Velebírová, rímskokatolícky administrátor v Štrbe Miroslav Hric, starosta obce s manželkou, zástupkyňa starostu s manželom a predseda pozemkového spoločenstva Urvar Pavol Jančík s manželkou. Privítal aj profesionálneho reštaurátora Tibora Kováča s manželkou, ktorý celú rekonštrukciu riadil. Slávnostné služby Božie slúžili biskup, senior a tiež farárky zo susedných obcí spolu s farárom Stanislavom Balocom. Určite je to veľmi krásne a vzácne dielo a je to svedok nielen minulosti a to, čo pre kedysi vlastne chrám a oltár znamenal pre ľudí, ale je dar aj pre prítomnosť a verím, že bude vzácnym darom aj do budúcna. Je tu krásne reštaurátorské dielo. Som veľmi rád, že prijal aj tu pozvanie. Bolo to veľmi narýchlo. Priznám sa, že skôr cez pána starostu to išlo, ale tak naozaj som rád, že bolo to také flexibilné, rýchle a že naozaj povedal, že príde, takže tešíme sa z toho. Biskup Peter Mihoč vo svojej kázni prirovnal zrekonštruovaný oltár ku oltáru v duši človeka. A aj ten je potrebné občas zrekonštruovať. Očistiť dušu od zlých, hriešných myšlienok. Tak ako všetky možno staré nánosy museli byť odobraté a vraciame sa k tomu pôvodnému, tak vlastne aj chrám nás učí vlastne to, čo je možno na nás špinavé, hriešne, aby sme to dokázali reštaurovať, odnímať a vraciať sa k tomu, čo Pán Boh pôvodne pre nás myslí a čo nám chce teda aj darovať. Po kázni biskup posvetil zrekonštruovaný a obnovený oltár a vyjadril presvedčenie, že bude slúžiť pre mnohé generácie. Buď posvetený tento oltár Tebe, Pane Bože, ako stôl oltárnej sviatosti večere Tvojho Syna Ježiša Krista. Ja chcem popriať určite cirkevnému zboru, aby v tomto chráme, kde oltár patrí do jeho stredu, bol vždy teda pred ním dostatok ľudí, srdc, ktoré si tu prídu obnovovať aj oltáre svojich vlastných srdc. Po posvetení nasledovala slávnosť Večere Pánovej, ktorej sa zúčastnili takmer všetci veriaci. V závere tejto výnimočnej udalosti odovzdal starosta obce biskupovi obraz Vysokých Tatier, aby mu pripomínal toto posvetenie. Zástupkyňa starostu odovzdala kvetinové dary. Zborový dozorca Milan Macko odovzdal seniorovi obraz od štrbského rodáka Milana Chovana. Evangelický farár Stanislav Baloc poďakoval osobne Michalovi Sikorovi a domovu seniorov v Tatranskej Štrbe za zakúpenie 6 kusov pozlatených sviec na oltár v sume 2500 eur. Všetci prítomní odchádzali z tejto slávnosti s dobrým pocitom a presvedčením, že obnovený oltár bude slúžiť mnohým generáciám. Každému sa to veľmi páčilo. Či to boli hostia, ktorí prišli z cudzích zborov, alebo aj katolický pán farár, ktorý to veľmi pekne vystihol, že vlastne toto je taký návrat k tej pôvodine. Chrám Boží s oltárom, Božia blízkosť a prítomnosť nás učí nielen pokore, hľadaniu pravdy, láske, ale najmä, aby sme vedeli, komu na tomto svete patríme. No a to, keď sa bude diať takéto reštaurátorské dielo aj v spoločnosti, tak verím, že budeme zažívať lepšie časy.